Takže čaute, keď sa teším od ďalšieho videa, moje meno je Gamer. Dneska vítam o ďalšom videjku, v ktorom vám chcem povedať, že, v ktorom budem hovoriť, že 10 náhodných vecí o mne. Čiže prvá vec, moje meno, ako viete, je Samuel Baka. To asi nevšimajte. Takže chodím na základnú školu Komenského. Mám 2 bratov. Rád športujem, hrajem futbal, florbal, kočujem sa, bicyklujem sa a to je tak všetko. Čo fakt sa píska. Takže moje obľúbené číslo je 123 a 2. Film. Takže môj najobľúbenejší film je Violeta. Nie, to si robím srandu. Ako seriál alebo film? Ako seriál, tak panelák, ja pozerám. A film Pán prsteňov, nie, to nemám. Keď som bol malý, tak som nemal takú radosť. A tak, raz hrajem hry Minecraft, Hitman, auta, teda to všetko. Mám jedného psa, ktorý je Udira, takýto maličký. Taký volá sa Mac, ako McQueen. Mám 155 cm. Počkajte, ako už je. Takže toto bolo takých 10 náhodných vecí o mne. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, komentujte, odoberajte a vidíme sa u ďalšom videjku. Takže čaute. Čaute.